Podhlavický mlyn, ktorý už odo mňa poznáte, dostal nápad na degustačnú večeru inšpirovanú rómskou kuchyňou. Tak som si na to sadol a pripravil 7-chodové menu, ktoré vychádza z našich tradičných rómskych pokrmov. Ale to by som nebol ja, keby nedostalo kreatívny a moderný šmrnc. Tak sa pozrite, ako to celé prebiehalo. Na začiatok sme hosti privítali marikľou, múčna placka s plátkami larda a marinovanou šalotkou. Prvý predkrm bol vegetariánsky kapustový závitok, plnený paradajkovým rizotom, chrumkavá kyslá kapusta, intenzívna paradajková voda a čili olej. Druhý predkrm espuma z na ohni pečených zemiakov, zemiakový prach, smrčok na víne, králičia pečienka, nakladané horčičné semienko, kôprový olej a jemná chrenová pena. Pred hlavným chodom nasledoval dúšok silného slepačieho vývaru a nadýchaný bylinkový nok. Hlavný chod, marinovaný a pečený bôčik s chrumkavou posýpkou a párance s cesnakom v podobe trubičiek s krémovou omáčkou z pečeného cesnaku, k tomu gel zo sladkokyselej uhorky. Prvý dezert, tenúčky griliáž čokoládová ganáž s morskou soľou, maslový krém s orechovicou a černice naložené v portskom víne. Posledný chod, slívkový gel, mandľové praliné, briošková drobenka, slívkový sorbet a slívkový sirup. Veľká vďaka všetkým, ktorí sa na tomto večeri podieľali. Boli ste top.